1. január. Nový rok. Deň, keď si celý svet sľubuje nové začiatky. Čisté štíty a lepšie zajtrajšky. A ja som si to sľúbila. Kým vy ste sa zobudzali zo silvestrovskej noci, ja som už stála tam hore. Blood Mountain. Krvavá hora. Vtedy mi ten názov neprišiel ako varovanie. Vnímala som len mrazivý vzduch, slobodu a moju Elu, ktorá pri mne vrtela chvostíkom. Mala som 24 rokov a celý život pred sebou a pocit, že som v tých horách v bezpečí. Mýlila som sa. Netušila som, že môj nový rok nebude o začiatku, ale o konci. Netušila som, že v tých istých tieňoch, ktoré som obdivovala, na mňa čakajú oči predátora. Oči, ktoré si ma už vybrali. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Hovorí sa, že ako na nový rok, tak po celý rok. Verila som tomu. Chcela som, aby môj rok 2008 začal čistotou, tichom a slobodou, ktorú nájdete len hore, kde sa mraky dotýkajú vrcholkov stromov. Volám sa Meredith Emerson. Mala som diplom z francúzštiny, modrý opasok v bojových umeniach a silu v tele, o ktorej si mnohí mysleli, že ma ochráni pred čímkoľvek. Nebola som dievča, ktoré sa ľahko vzdáva. Nebola som obeť. Bolo ráno 1. januára, kým sa svet tam dole v Beauforte spamätával z oslav a moja spolubývajúca Julia ešte tvrdo spala. Ja som už stála pri dverách. Nechala som jej na tabuli krátky odkaz s malým usmievavým smajlíkom. Vzala som Elu na túru. Ela, môj labrador. Hovorí sa, že ľudia zachraňujú psov z útulku. Ale pravda je taká, že Ela zachránila mňa. Bola stredobodom môjho vesmíru. Keď sme spolu kráčali lesom, cítila som sa neporaziteľná. Vybrali sme sa na Blood Mountain. Ten názov mi nikdy neprišiel desivý až doteraz. Je to najvyšší bod Apalackého chodníka v Georgii. 1440 metrov nad morom. 8 kilometrov stúpania cez drsný, ale nádherný terén. Milovala som ten pocit, keď sa mi pľúca naplnili mrazivým vzduchom a svaly na nohách začali páliť. Ten deň bol iný. Vzduch bol zvláštne nehybný. Kráčali sme s Elou po chodníku, ktorý som poznala tak dobre, netušiac, že v hlbokých tieňoch týchto starých hôr dnes nestriehne len chlad, ale niečo oveľa temnejšie. Niečo, čo ma v tej chvíli sledovalo. Blood Mountain nie je pre každého. Trvá to 3, možno 4 hodiny, kým ju pokoríte. Je to drina, pľúca vás pália, ale keď vidíte hore, ten výhľad, ten pocit, že svet je na moment v poriadku, za to stojí. Práve preto som tam bola. Kým som však ja bola niekde tam hore, v našom byte v Beauforte sa zastavil čas. Moja spolubývajúca Julia sa vrátila z oslav. Videla môj odkaz na tabuli. Videla toho smajlíka. Musela sa usmiať. Veď to som bola celá ja. Predpokladala, že som v izbe, že spím po náročnom dni. V byte bolo ticho. Lenže prišlo ráno 2. januára. Naša rutina bola železné pravidlo. Vždy som stávala skôr, aby som stihla prácu a Elu som dala k Julii do izby. Bol to náš tichý pakt. Julia sa zobudila. Čakala, že ucíti Elin mokrý nos na tvári. Ale v izbe nikto nebol. V celom byte nebolo nikoho. Skúsila mi volať. Raz, 2-krát, 10-krát. Moja hlasová schránka bola v ten deň jediné miesto, kde ste mohli počuť môj hlas. Keď jej popoludní zavolali z mojej práce, že som neprišla, Julia už vedela. Vedela, že to nie je len vybitý mobil. Ja by som nikdy nevymeškala prácu. Nikdy.
Moji priatelia boli úžasní. V tej panike urobili niečo také inteligentné. Prišli do môjho bytu a začali listovať v mojich knihách o turistike. Hľadali stopy, zvýraznené riadky, ohnuté rožky strán. Rozdelili sa do aut a jazdili od jedného parkoviska k druhému. Hľadali moje auto. A potom ho našli. Moje auto stálo opustené na začiatku chodníka pod Blood Mountain. Hľadali ma celú noc. Teplota klesala pod bod mrazu. Tma v lese bola hustá ako atrament. Ale oni neprestali. Kričali moje meno do prázdna, až kým ich ráno nevystriedali úrady. A potom prišiel štvrtok. Ten moment, kedy sa hľadanie nezvestnej osoby zmenilo na vyšetrovanie miesta činu. Našli moju fľašu s vodou, pohodenú v lísti, a našli Eline vodítko. To ma bolelo najviac. Vedieť, že Ela je tam niekde sama, bez kontroly. Zem pod ich nohami bola rozritá. Videli tie stopy. Videli, ako veľmi som bojovala. Ako som sa snažila ujsť. Ale bola tam ešte jedna vec. Niečo, čo do lesa nepatrilo. Niečo, čo tam nechal on. Policajný obušok. V tej chvíli sa všetci pýtali to isté. Prečo by v lese, na turistickom chodníku, ležal policajný obušok? Kto ma tam hore v skutočnosti zastavil? 3. január. Kým ja som bola stále tam hore, uväznená v tichu hôr, svet dole sa prebudil do šialenstva. 19 rôznych agentúr, stovky dobrovoľníkov, vrtuľníky kružiace nad oblohou nad Blood Mountain. Všetci ma hľadali a vtedy začali prichádzať prvé svedectvá. Videli sme ju, hovorili turisti vyšetrovateľom. Vyzerala v poriadku. Rozprávala sa s nejakým starším mužom. Opisovali ho ako šľachovitého, zvláštneho muža. Niečo medzi 50 a 60. Mal so sebou ryšavého psa. Nikomu nenapadlo, že ten muž v bielej dodávke, ktorú niekto náhodou zachytil na fotke v pozadí svojho auta, nie je len ďalší samotár milujúci hory. Ale potom zazvonil telefón. Na druhom konci bol John. Muž, ktorý muža z opisu poznal až príliš dobre. Volal sa Gary Hilton. Gary nebol obyčajný tulák. Bol to človek, ktorý mal temnotu v krvi už od detstva. Ako 14-ročný vzal zbraň a pokúsil sa zabiť vlastného nevlastného otca. Skončil na psychiatrii, neskôr v armáde, kde narábal s tými najnebezpečnejšími zbraňami. Gary bol inteligentný. Z IQ 120 vás dokázal zmanipulovať skôr, než ste si stihli uvedomiť, že ste v pasci. John pre neho pracoval 10 rokov a videl, ako sa Gary postupne mení. Gary miloval na svete len jedinú vec. Psi. Bolo to jeho jediné spojenie s ľudskosťou. Možno práve preto sme sa dali do reči. On mal Dandyho, ja som mala Elu. Spájala nás vášeň pre zvieratá a hory. Lenže Gary mal aj druhú tvár. Tú, ktorá nosila teleskopický obušok. Presne ten, ktorý našli pri mojom vodítku. Tú tvár, ktorá si v záchvate šialenstva kliešťami vytrhala vlastné zuby, len aby vyzerala hrozivejšie. Povedal Johnovi, že sa mu to páči, že chce ľudí strašiť. John sa ho bál tak veľmi, že pri každom stretnutí s ním mal pri sebe zbraň. A potom sa Gary vyparil. Zmizol z mesta a John si vydýchol. Myslel si, že je v bezpečí. Netušil, že Gary si len našiel nové lovisko. Roky predtým, než si vybral mňa, pomáhal tvoriť film. Volal sa Smrteľný beh. Bol to nízkorozpočtový thriller o mužovi, ktorý v lese loví mladé ženy. Gary nebol len pomocník, bol ním posadnutý. Učil hlavného herca, ako sa má správať sériový vrah. Tlačil na režiséra, aby bol film temnejší, zvrátenejší a krvavejší. Chcel, aby sa to točilo v lesoch. V jeho lesoch.
Možno si to vtedy len nacvičoval. Možno v každej klapke videl svoju budúcnosť. Gary bol monštrum, ktoré si dokonca aj svojho psa, toho ryšavého dandyho, privlastnilo násilím. Ukradol ho pôvodnému majiteľovi. Pes bol jediná vec, ktorú dokázal milovať. Ak sa to u neho vôbec tak dalo nazvať. Kým ma polícia hľadala, Gary urobil niečo neuveriteľne trúfale. Zavolal Johnovi. Po mesiacoch ticha sa ozval, ako by sa nič nedialo. Povedal, že mu bolo zle, ale že už je späť a chce pracovať. John musel v tom momente zachovať absolútny pokoj. Predstavte si ten tlak. Rozprávať sa s vrahom a tváriť sa, že o ničom neviete. Skúsil na ňo pásť. Povedal mu: Gary, príď si pošek do kancelárie. Polícia na neho čakala. Srdcia im bili, prsty mali na spúšťach. Ale Gary neprišiel. Mal 6. zmysel. Človek cíti, keď sa okolo neho sťahuje slučka. A on to cítil tiež. A potom prišiel 4. január. Deň, kedy sa našla Ella. Moje dievčatko. Našli ju na parkovisku pred potravinami. Bola vystrašená. Možno hladná, ale živá. Vďaka jej čipu policajti vedeli, že sú blízko. Ale Ella bola sama. Ja som pri nej nebola. Kúsok odtiaľ, z kontajnery na odpadky, našli moju kabelku. A 3 trička, nasiaknuté mojou krvou. V tej chvíli sa nádej v očiach mojich priateľov začala meniť na číre zúfalstvo. Gary začal panikáriť. Volal známy z telefónnej budky. Pýtal peniaze. Keď mu povedala, že po ňom pátra celá krajina, len ticho položil slúchadlo. Vedel, že čas sa kráti. Neskoro večer 4. januára začala linka 911 horie. Vidím bielú dodávku. Je tu muž s ryšavým psom. Čerpacia stanica. Chevron. V Dunwoody. Polícia vyrazila. Gary tam stál a čistil svoju dodávku. Snažil sa zmyť stopy. Ale tento raz už nemal kam ujsť. Cítila som to. Ten pach chlóru a agresívnych čistiacich prostriedkov. Gary stál na čerpacej stanici Chevron a zúfalo sa snažil vymazať každý kúsok mňa, ktorý v tej dodávke zostal. Drhol podlahu, steny, snažil sa zmyť moju krv bielidlom skôr, než si ho všimne svet. Vďaka všímavým ľuďom, ktorí neotočili hlavu inám, prišli včas. Policajti ho obklúčili práve vo chvíli, keď držal v ruke handru. Gary, muž, ktorý si myslel, že je neviditeľný lovec, bol konečne v putách. Keď policajti otvorili dvere Garyho bielej dodávky, pach bielidla bol takmer neznesiteľný. Ale ani tie najsilnejšie chemikálie nedokázali skryť pravdu. Gary bol inteligentný, ale v panike urobil chyby. Vnútri našli moju krv. Našli stopy po boji, ktorý som nevzdala do poslednej sekundy. Gary tam sedel, bez tých svojich zubov, ktoré si sám vytrhal, a sledoval, ako sa jeho svet rúca. Už nebol ten sebavedomý režisér, ktorý učil hercov, ako hrať vrahov. Teraz bol vrahom, ktorého dohnala vlastná krutosť. Polícia ho mala. Mali jeho auto, mali jeho psa a mali dôkazy. Ale stále nemali mňa. Gary mlčal. Pozeral sa na vyšetrovateľov tým svojim prázdnym pohľadom a vedel, že má v rukách poslednú kartu. Kartu, ktorú chceli všetci. Chceli vedieť, kde som. Chceli ma priniesť domov. A Gary sa rozhodol hrať. Ponúkol im obchod. Svoj život za moje telo. Môj život mal cenu len vtedy, ak mohol zachrániť ten jeho. Tak to videl Gary. Keď ho chytili, okamžite stíchol. Nehovoril o ľútosti, hovoril o obchode. Jeho právnici položili na stôl hroznú kartu. Gary povie polícii, kde leží moje telo, ale výmenou za to mu štát nesmie vziať život. Žiadny trest smrti. Žiadna smrtiaca injekcia. Len do životie v celé, kde bude môcť dýchať, kým ja už nie.
Úrady súhlasili. Chceli ma domov priniesť. Chceli dať mojej rodine pokoj. Počuť Garyho priznanie. To bolo ako počúvať niekoho, kto si objednáva jedlo v reštaurácii. Bol pokojný, vyrovnaný, bez štipky emócie opísal, že ma nájdu Dawson Forest, asi 40 metrov od lesného chodníka. Povedal, že budem prikrytá listím a konármi. A potom dodal detail, ktorý zmrazil krv v žilách každému v tej miestnosti. Povedal im, že moja hlava bude chýbať. Dôvod? Vraj kvôli forenznej analýze. Chcel ma vymazať. Chcel, aby ma nikto nikdy nedokázal identifikovať. Aby som zostala len bezmenným torzom v lese. Ale Gary podcenil jednu vec. Mňa. Keď ma 1. januára na Krvavej hore prepadol s nožom v ruke, nečakal, že sa mu postavím. Myslel si, že som len krehké dievča, ale ja som mala svoj modrý opasok. Vyrvala som mu nôž z ruky. Vyrazila som mu ten policajný obušok. Bili sme sa tak tvrdo, až sme obaja sa skotúľali zo zrazu mimo chodníka. Sám neskôr povedal, že som bojovala ako diabol. Bojovala som o každý nádych, o každú sekundu pre Elu, pre život, ktorý som milovala. Nakoniec ma však premohol. Bol silnejší a šialenejší. Hodil ma do tej bielej dodávky a pripútal ma vzadu. Vyhrážal sa mi. Chcel moje peniaze a chcel môj PIN kód. Viezol ma 19 kilometrov k bankomatu. Sedela som tam. V tme tej dodávky so spútanými rukami a v hlave som mala jediný plán. Prežiť. Dala som mu PIN, ale nebol správny. Úmyselne som mu dala zlé čísla. Vedela som, že kým tie peniaze nedostane, kým budem musieť skúšať znova a znova, stále žijem. Každá sekunda navyše bola šanca, že nás niekto zastaví, že ma niekto nájde a že ma zachránia. Hrala som o čas so samotnou smrťou. Netušila som, že Gary nemá v pláne nechať ma odísť, či mu tie peniaze dám, alebo nie. Hovorí sa, že nádej zomiera posledná. Ja som ju držala pri živote 3 dní. 3 dní ma Gary držal v tom chladnom lese. 3 dní mi klamal do očí. Pustím ťa, Meredith, len potrebujem tie peniaze. Buď trpezlivá, už čoskoro pôjdeš domov. Verila som mu? Možno som len chcela veriť. Vedela som, že kým tie peniaze nemá, kým jazdí od bankomatu k bankomatu, stále ma potrebuje. Každá hodina, ktorú som získala, bola hodina, kedy ma mohli nájsť. Bol 4. január. Gary začal baliť veci do dodávky. Ja som tam stála, pripútaná k stromu a sledovala som ho. Stále mi hovoril, že ma nechá nažive. Potom prišiel k dodávke posledný krát. V rukách držal kovovú paličku. V tom momente som pochopila, že som pre neho nikdy nebola človek. Bola som len svedok, ktorého sa treba zbaviť. Zomrela som len pár hodín predtým, než ho policajti obklúčili na tej pumpe. Pár hodín ma delilo od záchrany. A aby toho nebolo málo, Gary chcel forenznú analýzu oklamať ešte raz. Vzal mi hlavu. Myslel si, že bez nej budem len tichý kus mäsa v lese. Ale mýlil sa. Moja smrť odhalila ešte niečo oveľa väčšie. Keď sa Garyho tvár objavila v správach po celej krajine, niekomu sa ten pohľad zdal až príliš povedomý. Mesiac predtým, v decembri 2007, zmizla na Floride iná žena, Cheryl. Cheryl bola sestra, učiteľka v nedeľnej škole. Milá, spoľahlivá, presne ako ja. Keď ju nenašli v kostole, všetci vedeli, že sa jej niečo stalo. Jej auto našli na okraji diaľnice s prerezanou pneumatikou. Polícia vtedy videla na zázname z bankomatu postavu, ktorá používala jej kartu. Ten muž mal na tvári strašidelnú masku, aby zakryl svoju identitu. O pár týždňov neskôr našli turisti v lese telo, nad ktorým krúžili supy.
Nemala hlavu ani ruky. Bola to Cheryl. V mojom prípade Gary spolupracoval. Vymenil polohu môjho tela za to, že ho nepopravia. Dostal do živote. Ale v prípade Cheryl, tam hral hrdinu. Zapieral a nehovoril nič, lenže spravodlivosť si ho našla. V decembri 2009 sa v lese našli jeho kempingové veci. Dôkazy, ktoré ho definitívne spojili so Cheryl. Porote trvalo len 4 hodiny, kým vyniesla verdikt. 2. februára 2011 bol Gary odsúdený na smrť. Mesiac predtým, čo vzal život Cheryl, tu bol ešte jeden príbeh. John a Irene Bryantovci 21. októbra 2007 sa vydali do národného lesa v Severnej Karolíne. Ich rodina o nich 2 týždne nepočula. Polícia našla v záznamoch niečo, z čoho mi puká srdce. Irene sa pokúsila zavolať na 911. Ten hovor, tá zúfalá snaha o záchranu, sa však stratila v hustých korunách stromov. Signál vypadol. Zostalo len ticho. Hoci bol Gary nakoniec odsúdený, vyšetrovanie odhalilo, že jeho krvavá cesta sa pravdepodobne začala oveľa skôr než na Krvavej hore. Prípad Johna a Irene ostáva mrazivým svedectvom o tom, ako dlho tento predátor unikal spravodlivosti. V októbri 2007, len 2 mesiace pred môjim zmiznutím, sa tento starší pár vydal na túru, z ktorej sa už nikdy nevrátili. Milovali ticho lesa, vôňu ihličia a spoločné túry, ktoré boli ich celoživotnou vášňou. Všetko sa začalo tichým zmiznutím. Keď sa manželia nevrátili z túry, horská služba a dobrovoľníci zaplavili lesy. Pátranie trvalo nekonečné týždne, až kým 10. novembra neprišiel mrazivý zlom. Pod vrstvou lístia objavili telo ženy. Bola to Irene. Pitva potvrdila to, čoho sa všetci obávali. Bola zbitá. V tom momente sa pátracia akcia zmenila na lov vraha. FBI vyhlásila odmenu. V mestečku Ducktown zachytila kamera bankomatu prízrak. Muža v žltom prší plášti, ktorého tvár zostávala ukrytá v tieni kapucne. Vybral $300 z karty Bryantovcov. Kde však bol John? Celá krajina dúfala v zázrak, že starý pán možno ešte niekde v divočine bojuje o život. Zima priniesla sneh a ticho, ktoré trvalo až do 3. februára 2008. Poľovník Mark sa brodil vtedy národným lesom Nantahala, ďaleko od miesta, kde našli Irene. Pri ceste narazil na niečo, čo do lesa nepatrí. Nálepku. O kúsok ďalej našli vyšetrovatelia zvyšok pozostatkov. Nebolo tam žiadne oblečenie, žiadna peňaženka, len kosti roztrúsené divou zverou. O 2 dní neskôr laboratórium potvrdilo smutnú definitívu. John bol mŕtvy. Rodina prišla o oboch rodičov a vrah bol stále na slobode. Záhada muža v žltej pláštenke však netrvala dlho. Ukázalo sa, že Bryantovci sa nestali obeťami náhodnej lúpeže, ale narazili na čisté zlo. Gary číhal na turistov v odľahlých oblastiach. Jeho taktika bola krutá. Prepadol ich, vytiahol PIN kódy k bankomatovým kartám a potom ich bez milosti popravil. Gary bol známy ako vrah z národných parkov. V súčasnosti si odpikáva svoj trest, no jeho tieň dopadá na ďalšie prípady, ktoré dodnes nedávajú vyšetrovateľom spávať. Napríklad príbeh Judy Smithovej je jedným z najväčších mystérií amerických hôr. V apríli 1997 zmizla 51-ročná zdravotná sestra priamo z rušnej Filadelfie. O 5 mesiacov neskôr, 7. septembra, však turisti v národnom lese v Severnej Karolíne narazili na niečo, čo do malebnej krajiny nepatrilo. Roztrúsené kosti a osobné veci neďaleko kempingu. Boli to pozostatky Judy, čo robila stovky kilometrov od domova. Vyšetrovatelia si všimli mrazivý detail. Stav, v akom bolo telo nájdené a lokalita,
nápadne pripomínali modus operandi Garyho. Gary neskôr nechal jednu zo svojich potvrdených obetí v takmer identickom prostredí. 20-ročný študent Jason mal pred sebou celý život. Naposledy ho videl spolubývajúci 11. apríla 1998 v Južnej Karolíne, ako si pokojne pozerá film. O 9 dní neskôr našli jeho biely Chevrolet opustený v štátnom parku Table Rock. Po Jasonovi nebolo ani stopy. Hoci bol v roku 2018 oficiálne vyhlásený za mŕtvého, jeho telo sa nikdy nenašlo. Gary, ktorý sa v tej dobe v oblasti pohyboval a ktorého útoky na mladých turistov boli povestné, však ale akúkoľvek spojitosť poprel. Prípad kaderníčky Patrice je fascinujúci a desivý zároveň svojou rýchlosťou. 15. apríla 2004 zmizla zo svojho salónu v Georgii v priebehu neuveriteľných 13 minút. Jej pozostatky sa našli až o rok neskôr v susednom okrese. Prečo je hlavným podozrivým Gary? Vyšetrovatelia zistili, že v ten deň nemal alibi a často sa pohyboval v okolí. Navyše sa priznal k zvláštnemu zvyku. V čase obeda zvykol vchádzať do kaderníckych salónov a pýtať si peniaze od žien. Bola Patrice tou, ktorá mu v osudný deň skrížila cestu? V decembri 2005 zavolala 26-ročná Rosanna svojmu otcovi z hotela v Severnej Karolíne. Povedala mu, že sa chystá na túru po slávnej Apalačskej ceste. To bol posledný raz, čo ju rodina počula. O pár dní neskôr predávač v miestnom obchode vypovedal, že Rosanna kúpila batok v sprievode staršieho muža okolo 60-ky. Keď bol Gary o pár rokov neskôr zatknutý a jeho tvár sa objavila v správach, predávač okamžite kontaktoval políciu. Ten muž v obchode bol podľa neho Gary. Rosanna sa však z hôr nikdy nevrátila. Posledný z radu podozrení je prípad Michaela. Zmizol v novembri 2007. O 3 týždne neskôr rybár v rieke Tomoka objavil čierne vrecia. To, čo bolo vo vnútri, šokovalo aj skúsených kriminalistov. Rozštvrtené mužské torzo. Identifikácia v kalifornskom laboratóriu potvrdila, že ide o Michaela, no jeho hlava sa nikdy nenašla. Brutalita tohto činu a fakt, že Hilton sa v tom čase zdržiaval na Floride, ho okamžite zaradili na zoznam podozrivých. Hoci dôkazy nie sú nepriestrelné, brutalita útoku nesie rukopis niekoho, kto stratil akékoľvek zábrany. V roku 2018 sa Gary pokúsil o posledný úskok. Chcel zrušiť svoj rozsudok smrti. Tvrdil, že jeho právnici boli neschopní, ale súd mu neveril. Či ho dostane choroba, staroba alebo ruka zákona, na tom už nezáleží. Už nikdy nebude kráčať po žiadnom chodníku. Už nikdy neuvidí východ slnka nad Blood Mountain. Najviac ma boli svedomie, že ma delilo len pár hodín od záchrany. Bojovala som každou bunkou svojho tela. Dala som mu zlé kódy, zdržiavala som ho. Verila som, že ma nájdu skôr, než sa tá železná vec dotkne mojej hlavy. Bolo to tak blízko, ale spravodlivosť si ma našla. A našla si aj niektoré jeho ďalšie obete. Nezabudnite na mňa. Pamätajte si ma nie ako obeť v dodávke, ale ako dievča, ktoré milovalo hory, svojho psa a bojovalo ako diabol do úplného konca. Ak chcete počuť aj iné príbehy ústami obeti, dajte prosím odber a zapnite si zvonček, aby sa na naše príbehy nezabudlo a aby sa niečo také, ako sa stalo nám, nemuselo stať nikomu inému. Volám sa Meredith Emerson a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.